Na treťom slovenskom ligovom kole v Boci som mohol podať lepšie výkony, ako som podal. Nevyužil som šance, ktoré som mal a počas hry som nerozmýšľal tak dobre ako v druhom kole. Do Prešova prišli 3 hráči zo Žiliny a ja z Prešova. Prvý zápas som odohral s Ľubkou Škvarnovou. V prvej zmene som nedokázal ani odbiť loptu a prehral som 7-3. Druhý zápas s Michalom Tižom bol o niečo lepší. Podarilo sa mi vyhrať, hoci veľmi tesne, 4-3. Posledný zápas som hral s Miroslavom Bielakom. Tento raz ma porazil 7-2. Celé kolo vyhral Michal, druhý bol Miroslav a tretia Ľubka. Už sa teším na ďalšiu súťaž majstrovstva Slovenska. Verím, že sa z tohto kola poučím.